Vítajte v čaroslovníku. Ak by sa vás niekto opýtal, či existujú čarodejné slová, ako by znela vaša odpoveď? Samozrejme, že existujú. Kde vyhľadať také slová? I hneď sa to dozviete, začína sa čaroslovník. O to ten najčaroslovníkovejší. Dnes sa naučíme čaroslovné slovo cestopis. Mišo sedel doma nad zošitom a vzdychal. Triedna učiteľka im povedala, aby za domácu úlohu napísali cestopis. Dojmy a príbehy z výletu. Ale o čom písať? Hoci bol s rodičmi dvakrát pri mori, z hotelovej izby nevyšiel. Bál sa morských vod. Navštívil aj zoologickú záhradu, no keď videl opicu, ako sa mu vyškiera, tak ho to urazilo, že hneď utekal domov. Mišov detko nad tým len mávol rukou. On údajne precestoval milióny kilometrov a zažil toľko vecí, že by mohol vydať 10 zväzkov kníh. Pri najmenej. A kde si bol naposledy? Na Marse? Uškrnul sa Mišo ako opica. Detko si vykrútil veličizné úzy, zadíval sa do diaľky a začal spomínať, ako s kapitánom Jamesom Cookom precestovali pol sveta. Kdeže? Mišo sa smial do popuku. Veď ty ani do trafiky nechodíš, vždy mňa pošleš po noviny. No, detko sa nedal vyrušiť. Rozprával o tom, ako bol v Číne so svetoznámym Markom Pólom, ako so svetobežníkom Gulliverom navštívil ostrov trpaslíkov a dokonca aj o tom, ako s moreplavcom Kolumbom objavili nový svetadiel – Ameriku. Mišo sa od smiechu takmer váľal po zemi. Vieš ty čo? Zadudral detko. Otec práve číta jeden tvoj cestopis. Áno? Ktorý? Veď ja... Mišo sa hneď poplietol. Cestopis z tvojho pobytu na kontrolnej úlohe v škole. A nepočuješ ho ako huláka? Asi sa mu to veľmi páči. Mišo zrazu zbledol. Hľa, ide sem pochváliť ťa.
Zahýkal Mišo prestrašene a okamžite vypálil von na cestu okolo sveta. Ho, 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 ho. Konečne budeš mať materiál na domácu úlohu. Ho, ho, ho. Detko mu spokojne zamával a spomenul si, že otec ešte ani neprišiel domov z práce. Teraz, keď ste sa naučili nové čarodejné slovo, vyzývam vás na čarodejnícky súboj. Vedeli by ste odpovedať na nasledujúce čaroslovné otázky. Kto bol Marco Polo? Kedy bola objavená Amerika? Aká veľká je Zemeguľa? Odpovede zašlite na čarodejný e-mail čaroslovník@gmail.com. Do čaroslovníkovania